Program obnovy dediny je známym, ale hlavne obľúbeným a úspešným nástrojom rozvoja vidieka v štátoch vyspelej Európy. A jeho hlavným cieľom je udržať človeka na vidieku. Nositeľom tohto projektu na Slovensku je Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky spolu s podporou agentúry životného prostredia. Do projektu obnovy dediny sa v regióne okresu Sobrance zapojila aj obec Priekopa. Dôvodom bola situácia, ktorá obec postihla ešte pred niekoľkými rokmi. Historicky dané, v roku 2007 sme mali mimoriadnú situáciu, ktorú vyvolal prietrž Mračien. To nám poškodilo miestnú komunikáciu, ktorú sme sa snažili opraviť. Ale bohužiaľ, skrz klimatických zmien, ktoré prebiehajú nielen u nás, ale na celom Slovensku a celom svete, je vidno, že Každoročne sa nám opakujú privalové dažde. A tie prívalové dažde podmývajú miestnú komunikáciu, zne, znehodnocujú vstupy do dvorov občanom a to spôsobuje značné škody, ktoré sa tak ľahko nedajú opraviť. Obec sa snažila získať tie finančné zdroje a v roku 2015 našla formu cez Slovenskú agentúru životného prostredia program Obnovy dediny, kde získala grant na výstavbu a realizáciu projektovej dokumentácie, ktorá bude slúžiť na samotnú fyzickú realizáciu daného diela, ktoré je ochranu tohto majetku. V projektovej dokumentácii je spracované riešenie z vodových vpustí dažďovej vody z miestnej komunikácie do susedného šľabu na odtok prírodných vod do miestneho potoka. Miesta pre takéto riešenie budú vybrané na základe pohybu tejto vody po miestnej komunikácii. Spevnené plochy plánuje obec riešiť formou uloženia cestných obrubníkov po krajnici, smerom od vstupov do dvora a uloženia asfaltového povrchu so spomínanými s vodovými vpustami na dažďovú vodu. Spracovanie vstupu do dvorov občanov má dbať predovšetkým ohľad na ochranu ich majetku pred prívalovými vodami. Tie už v minulosti napáchali obyvateľom obce nemalé škody. Musel som dvakrát mozopravovať, vymýval mi už aj beton, že staré, staré, keď príde z hora, voda, tak vymýva obnove dediny je dôležitá aj spoluúčasť jej obyvateľov a názor občanov je v každom prípade dôležitý. K vypracovanej projektovej dokumentácii, ktorá by riešila ochranu majetku občanov obce so zreteľom na miestne vodné pomery, sa preto v obci uskutočnilo verejné zhromaždenie občanov, a to za účelom ich pripomienkovania a následného zapracovania týchto podnetov do projektovej dokumentácie. Dnešné sedenie, dnešné verejné zhromaždenie vedlo vlastne to, že to, tento stav, pracovná verzia bola občanom prednesená, uvedená na trh, kde samozrejme ich pripomienky ich podnety, všetky boli zapracované, zakreslené do projektu do, do dokumentácie a z toho vyznikne tá konečná verzia, ktorá bude finálny produkt a vlastne slúži na získanie finančných zdrojov. Riešenie projektu v obci, ktoré by v budúcnosti zabránilo poškodeniu majetku, si obyvateľia už teraz pochvaľujú. Tak tento projekt konkrétne pomôže mi, lebo tá voda, čo ide po krajnici cest, je veľmi veľká, keď príde veľká voda a vymýva nám to a teraz, keď bude ten projekt zrealizovaný, tá voda pôjde do priekop a už nebude robiť aké nebude vymývať. Na základe vypracovanej projektovej dokumentácie a zapracovaných pripomienok zo strany občanov sa bude teraz obec uchádzať o finančné prostriedky na realizáciu celého zámeru. Navrhy od občanov viac menej sa týkali, keďže sme malá komunita, každý sa snažil zaujať svoje stanovisko k svojej rodnému domu, rodném, priamo pred ním. Ale typické bolo, že všetci mali jedno a to isté, vyriešiť to, čo najjednoduchšie a najlepšie pre seba. Čiže v podstate sa jednali len o tie vstupy do dvorov a ochrane ich most, mostov. Takže to bol základný názor a samozrejme, zhodli sme sa všetci na jednom úprave tých smerovaných obrubníkov alebo ochrane krajnic. Toto bolo podnetné. Tieto dve návrhy boli také od občanov prioritné. Za 18 rokov využívania dotačného systému program obnovy dediny sa zapojilo do tohto programu spolu 2394 obcí a 255 mikroregionálnych združení obcí. Spolu to predstavuje až 87 všetkých dedín Slovenska, čo svedčí o mimoriadnej obľube tohto dotačného mechanizmu. Z pre televíziu Zemplín, Lenka Ondilová.